Prečo by mal byť Peter Pellegrini premiér? Predchádzajúca vláda bola nekompetentná a alibistická a najmä vicepremiérka Remišová spôsobila doslova eurofondový Armagedon na Slovensku. Mestá a obce v tom čase potrebovali pomoc zvyšovať kvalitu života z európskych peňazí a namiesto toho sme boli svedkami pasivity a doslova mocenskej arogancie. Namiesto nových chodníkov, škôlok či kanalizácií ľudia v regiónoch Slovenska len v nemom úžase sledovali, ako si pani Remišová a celá vláda pestuje svoj luxus. Napríklad na novozriadenom ministerstve, kde bol predražený stôl a ešte viac predražené pohovky pre šoférov, ktoré museli mať čierne a matné a kovové nožičky. Tak vyzerala pomoc pre regióny. Svoju bratislavskú kanceláriu nikdy neopustili, vyfabrikovávali grafy o čerpaní eurofondov, ktoré vydávali za skutočnosť. To musíme zmeniť. Pripravujeme revolúciu v čerpaní eurofondov, menej byrokracie, prísne lehoty na posúdenie projektov a priame rozhodovanie priamo u vás v regiónoch. Bol to práve Peter Pellegrini, ktorého vláda presadila celý rad projektov priamo na mieste. Dnes sa s nimi stretávame počas našich stranických výjazdov. Pred 3 rokmi sme absolvovali väčšinu zasadnutí vlády Petra Pellegriniho v rôznych obciach a mestách Slovenska. A viem, že ak bude Peter Pellegrini premiér, k tomuto projektu výjazdov sa vrátime. Je to premiér, ktorý so svojou víziou silného štátu pomôže regiónom sa znova nadýchnuť k životu.